ako si pripraviť paletu na tetovanie, farby na tetovanie. Teraz ti ukážem, ako si pripravujem ja svoje farby na tetovanie, keď idem tetovať čierne a tieňované, čiže Grey Wash Set. Používam na to z plexiskla taký stojanček vyrobený a do ňoho si dávam tieto maličké klobúčiky. V týchto klobúčikoch sa potom nachádza každá daná farba. Existuje samozrejme, keď nemáš takéto plexisklo, takýto stojanček, niektorí Tatery používajú obyčajnú vazelínu, namočia do vazelíny a zaparkujú si to tam, aby to držalo na tom pracovisku. Či už používajú taký stolček ako ja, alebo na stole, kde už samozrejme budeš tetovať, tam to aplikuješ. Ja používam to Grey Wash Set, Panthera som spomínal. Vždy predtým, ako to pripravíš, šejkovať, aby si mal tú farbu, ten pigment rozmixovaný všade a pravidelne v rámci celej farby. Používam na to obyčajné obrúsky kuchynské. Hneď ako odtáčam, je dôležité držať, pretože môže sa ti stať, že ti to praskne, tam nejaká bublinka, nejaký tlak, môže byť. A ideme tankovať. Snažíš sa stále, aby si sa nedotkol klobúčika, pretože by nastala cross-kontaminácia. Hneď ako som bral farbu od toho von, preč, chytať tu, aby si nezatrieskal pracovnú plochu alebo hocičo iné, zašrubuješ a odložíš. Ja si zvyknem chystať farby vždy od najtmavšej po najsvetlejšiu. To je to, pre mňa to dôležité, takto zvyknem pracovať, niekto ide zľava doprava, niekto sprava doľava, len aby si ty sám vedel, kde máš akú farbu. Nesmieš sa v žiadnom prípade stratiť, pretože keď si všimneš, tieto farby sú prakticky úplne identické. A čierna, že povieš si, do prdele, kde je moja čierna farba. Preto musíš vedieť, čo máš nachystané. A vždy ten istý postup. Nachystáš si farby a utieram hneď, a aby som si nezatreskal pracovnú plochu, zahodíme. Zvyšné dva klobúčiky používam na destilovanú vodu, to znamená či už na vyplachovanie v vozovkách strojčeka, vyčistenie, alebo len na jemný oteň, keď potrebujem nejakých tých 5%, 20% na riedenie danej farby. Buď to mám nachystané v pol decáčiku vody tu, používam buď destilovanú alebo obyčajnú vodu. Ja odporúčam destilovanú, je tam menej bordelu a takýchto, že záležitostí, jak to každý nazýva, že toto je tam, tamto je tam, jednoduché. A ja si tu úplne jednoducho natankujem 2 klobučiky destilovanej vody a keď potrebujem už počas tetovania namočiť si alebo zriediť si, viem, že to sú moje také ako keby odstavné klobučiky, v nich si len či už vyčistím, alebo používam ich ako zriedenie tej danej farby, ktorú mám už v tubuse.